Vhľad do enneagramu je ponorením sa do nášho ega, do našich nie príliš dobrých vlastností, ktoré ale nemeníme, pretože zmena by znamenala prácu a do tej sa nám ísť nechce. Preto svoje správanie pred sebou aj pred ostatnými ospravedlňujeme a vyhlasujeme to za dostatočné, normálne, primerané, vhodné. Ale kto to s žitím lásky a pravdy myslí naozajstnejšie, môže pomocou enneagramu postúpiť ďalej. A to k poznaniu, že trpkosť vo vzťahoch, ktorú tak často cítime, aj bolesti tela, ktoré nedobré vzťahy sprevádzajú, nie sú najvyššou métou, ku ktorej môžeme v živote dôjsť, ale sú nápovedou pre náš rast. Crescere. A kto navyše k enneagramu pridá poznatky o karme, nedovolí si zostať v detských predstavách, že za všetko môžu tí príšerní ľudia okolo nás, ktorí nám realizujú príšerné, údesné veci, vôbec sa nesprávajú ako my chceme a kvôli ním namiesto sladkosti života prežívame len trpkosť. Keď náš vzájomný vzťah vyzerá, ako keď sa do seba zahryznú dva besné psy. Taký človek si k sladkým plodom vo vzťahoch aj v oblasti zdravia príde na svoje. Keď žijeme v ťažkostiach, vždy na to máme svoj podiel. Priznanie si minimálnej spolúčasti na problémoch vo vzťahoch. Fakt, že trpké plody sme si vypestovali spoločne, to je začiatok možného obratu k lepšiemu. A platí to samozrejme aj pre vzťahy v manželstve. A platí to samozrejme aj pre vzťahy v manželstve. To si zatiaľ žena podnikateľa, ktorej príbeh pripomínam, nepripustila. V plnej šírke viní zo všetkého, čo ju trápi, svojho manžela. Pani Ľudmila si prišla pre radu a vyjadruje, ako je usadená v zlatej klietke z majetku, samozrejme zdravotne aj vo vzťahoch je na dne. Bolia ju kĺby hlava, nevie spať, rozhádže ju každá maličkosť natoľko, že často plače. Smutnú náladu a stavy beznádeje má teraz veľmi často. Sú dni, keď ani nemôže vstať z postele. Berie prášky na nervy, na kĺby, ako dôvod uvádza správanie manžela. Ako dôvod uvádza správanie manžela, ktorý má svoju firmu a takmer skoro vôbec nie je doma. Nebaví sa s ňou o ničom, sa s ňou nechce dohodnúť, len sa s ňou háda. Peniaze jej dáva, má na čo si spomenie, a tak čo vraj ešte chce? Navyše má manžel milenku. Milenku.
náznakov o jeho možnej nevere bolo za posledné roky oveľa viac, ale teraz sa to už ani nesnaží skrývať. Má vôbec toto jej trápenie riešenie? Má to riešenie vôbec? Odpoveď je taká istá ako na otázku, či je možné zlepšiť postavenie dvoch do seba zahryznutých psov. Áno, možné to je. A nie len, že je to možné, ale je to aj nutné spraviť. Psi by sme pravdepodobne poliali vedrom studenej vody, dali si ich na vodítka, otrhli ich od seba a odviedli ich každého do iného koterca, aby dali pokoj. Aby dali pokoj. S ľuďmi to nie je také jednoduché. Človek podlieha vesmírnym zákonitostiam, ktoré hneď fungujú takým spôsobom, že prvý z nich mu prisudzuje možnosť voľby. Môže sa rozhodnúť ako chce vždy stále. Prvý vesmírny zákon znie: každý dospelý svojprávny človek má právo si o sebe rozhodnúť. Kedykoľvek. Môže teda, ako dlho chce, treba aj možno aj celý život žiť zahryznutý do jedného alebo viacerých ľudí, pokiaľ mu to ľudia na vôkol trpia. Keď sa vrátime k Enneagramu a uvedomíme si, s akou povahou sa narodili pani Ľudmila a jej manžel, uvidíme, že sa v páre stretli dve veľmi kontroverzné a navyše silné povahy. Ako je možné toto zistiť? Skrz učenie sufijských mníchov. Po 20 rokoch štúdia Enneagramu a práce s ním nie je ťažké rozoznať, aké detinské postupy na seba my ľudia vyťahujeme, čím sa snažíme druhých oblbnúť a vnútiť im svoje pomýlenie ako tú najvyššiu pravdu. Vrodená povaha nám trčí z topánok ako oná povestná slama. Detinstvo, neohrabanosť, zlostnosť, závisť, lakota, to proste neskryjeme, dokiaľ z detinskosti nezačneme vedome vystupovať a nezačneme sa dívať do prejavov dospelosti. Sme si v svojich reakciách podobní ako vajce vajcu. A niektorá povaha je taká výrazná, že ju rozoznáme veľmi rýchlo. Prezradí ju tvrdosť v tvári aj v jednaní, čierno-biely nekompromisný pohľad na svet, útoky presne cielené, ktoré by sme mohli vnímať ako urážky, pokiaľ by sme Enneagram nepoznali a nevedeli, že si nás dotyčný proste testuje. Toto plus ďalšie veci, ktoré robil manžel Ľudmily, mnísi zahrnuli do skupiny, ktorú označili číslom 8. A pani Ľudmilu z jej sebaľútosti, plačlivosti, tragickosti, s divadelnými scénami presne atraktívneho kostýmu, oblečenia a doplnkami ako na predvádzacom móle, a k tomu jej tvrdosť a
bojovnosť, s ktorou sa domáha svojho, to všetko mnísi tiež identifikovali a priradili k tomu číslo 4. V literatúre je popísané, kde, čo a všeličo. V eneagrame nájdeme aj vzťah pováh 4 a 8. Takí ľudia idú do vzťahu, v ktorom nebude nuda. Pre 4 je kľudná hladina života skoro ako smrť, preto si vyberá povahy, kde kľud skutočne nehrozí. A s 8, s tou má zrušenie zaistené na každom kroku. Manžel 8 je odvážny, činorodý, akčný, bojovný. Navyše sa rád obklopuje majetkom, navyše bol spočiatku okúzlený vyzývavosťou a atraktívnosťou svojej manželky. Pokiaľ je všetko OK a vzťah by mohol pekne fungovať, manžel by bol fascinovaný sexuálnou atraktívnosťou svojej ženy. Ona by si užívala nadštandardné hmotné zabezpečenie, lenže poznáte to, také jednoduché to nikdy v živote nie je. Dar života nenaplníte len peniazmi a sexom. Sme duchovnými bytostiami, kde všetko hmotné nám má pomôcť spomenúť si na svoje skryté rezervy a na nich na vylepšovanie svojich nedokonalých vlastností máme pracovať a s tým nezačal on ani ona, preto ich manželstvo ono je v takom stave. On v duchu detinskosti bojuje s akoukoľvek autoritou, nie je schopný ísť s tým, vychádzať s tým za dobre, kto sa mu nepodriadí. No chudáčik. Omylom predpokladať, že má manželku, ktorá mu bude lízať ruku, prispôsobí sa mu a bude hrať druhé husle. To sa hlboko pomýlil, a keď mu došlo až po rokoch, pretože kvôli svojej malej citlivosti to nerozoznal predtým, že manželka sa mu nikdy podriadiť nemienila, že to tak spočiatku len vyzeralo, pretože bol fascinovaný jej vyzývavosťou, atraktívnosťou, aj zvodným spôsobom života. La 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 la. Padla kosa na kameň za vyzývavosťou a atraktívnosťou, ktorá bola predtým ním tak milovaná. Rozoznal jej náladovosť, nekončiace domáhanie sa, aby sa svet točil podľa nej, namiesto ochoty s ním výjsť za dobré a úcty k nemu na povrch vyliezlo pohrdanie, ako keby bol hlúpy a pre ňu príliš obyčajný.
A pretože typ 8 má v povahe vidieť svet čierno-bielo a manželka sa v jeho očiach tým prekuknutím zmenila z bielej na čiernu, tak s ňou skončil. A jeho necitlivosť spôsobila, že si ju doma kľudne nechal na domáce práce a pestovanie detí. A vôbec sa netají tým, že má poriadnu ženu, svoju milenku a manželka ho vôbec nezaujíma. Začiatok cesty k vyriešeniu je vyviazanie sa zo zahryznutí. Že ich zahryznutie sa do seba nie je možné riešiť tým, že každému na hlavu vylejeme kýbeľ ľadovej vody a odtiahneme ich do oddelených kotercov. To vieme. Aj tak je v tomto na prvý pohľad absurdným riešenie skrytá teoretická nápoveda. Neveríte? Ale áno, je tam, spočíva v nutnosti ochladiť si hlavu a dať sa na ústup. Dať si odstup. V rodine, v rode, v národe obrat k lepšiemu vždy začína od jedného človeka. Aj keď sa často mýli rozriatrenosť citov, domáhanie sa, výčitky, sebaľútosť, to všetko je temná energia pani Ľudmily a je to z rovnakého súdu temnoty ako hrubosť a neohrabanosť jej manžela. Obaja sú dospelí a svojprávni a keď chcú, môžu v nikam nevedúcich reakciách pokračovať. Neexistuje pomoc zvonka, ktorá by ich vzťah napravila. Podotýkam, že jedna účinná pomoc je, a to bolesť nášho tela, ktorá vzniká tým, že sa vytrvale a tvrdočíne držíme temných prejavov. A to práve robí pani Ľudmila. A výsledok? Nie kvôli manželovi, ale kvôli šíreniu svojho osobného temna. Pre šírenie detinských temných energií je chorá. A k tomu pán de Mello podotýka: pozor, väčšinou si ľudia chcú len sťažovať. Pozor, väčšinou sa ľudia chcú len sťažovať, ale riešiť nič nechcú. Dodávam, niekoho ani choroby k pozitívnej zmene neinšpirujú a radšej predčasne zomrú, ako keby sa zmenili. Preto je dôležité nebrať si trápenie ľudí osobne, vidieť za stavom, ktorý je teraz, myšlienky dotyčných. Myšlienky ako jemné, neviditeľné zväzky energií, ktoré vychádzali z Ľudmily pred minútou, včerách, pred týždňom a stále dookola. Každú sekundu, niekoľko rokov, kedy nič iné nerobila, len to, že sa po týchto svojich cestách a myšlienkach pohybovala. Kde je teraz? Tam ju žiadna zlá sila nedostrkala. Tam dobrovoľne zo svojej vôle prišla. Je realita o trápení vo vzťahu tvrdá.
rovnako tak ako o chorobách. Alebo je v priznaní si zodpovednosti jasná nápoveda k rastu, ktorá začína uvedomením si sily, ktorou disponujeme. Sily v našich myšlienkach a názoroch, postojoch, nápadoch a z ktorých vyvodených vlastných záverov, ktorými si potom riadíme život. A ako to dopadlo s pani Ľudmilou, z toho na vedomie si zobrať nechcela. Zamerania seba sa samú na citovú stránku života často drží štvorky na štvorku v omylných záveroch, že oni predsa tak trpia, takže je jasné, že sú tými, kto majú pravdu. A meniť by sa mal hlúpy a zlý okolitý svet, ktorý im tak ubližuje. Slová, informácie, vysvetľovanie, to všetko ide okolo. A viete, čo zabralo? Automatická kresba áno, áno. Tá je niekedy účinnejšia ako milión slov o tom na budúce. Tap, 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 tap. La, la, la. Bla, bla, bla. Čo bude na obed? Lístok na obed. Lístok na obed. Máte lístok? Máme. Povolenie. To je povolenie. Lístok na obed. A iné.